Baby sun. Ahoj, slniečko. Ahoj. Jej, čo to letí? To je helikoptéra, deti. A tieto kolieska, tie patria našemu autíčku. Kuk. To je auto. To je helikoptéra. Helikoptéra nám vybuduje mestečko. Wow, to je most. A toto? To je predsa vláčik, deti. To je vláčik. Prejde popod most a je to. Autíčko môže ísť. Zastávka a na nej je levík. Hop do autíčka. Pokračujeme ďalej v ceste. Čo sa ukrýva v tomto domčeku? To je zebra. Fíha, nasadne do červeného autíčka. Čo sa skrýva v tomto domčeku? Preca sloník. Ten nasadne do fialového autíčka. A toto? To je modré autíčko pre žirafku. Ideme. Žirafa vystúpila, ide hore po schodíkoch a hop do helikoptéry, kde ju asi vezie. Fíha, padol nám strom. Auta nemôžu pokračovať v ceste. Ale našťastie tu máme odhrňacie auto. Super. Určite nám pomôže. Tak, cesta je voľná. A toto je malé jazierko. Na ňom pláva lodička. Žirafa vystúpila. Ide rovno ku kormidlu. Peknú plavbu prajeme. Tuto nám vznikol ďalší vláčik, deti. Jeden ide cez most a jeden popod. Jaj, zavalilo nám tunel. Našťastie tu máme bágrík. Poď nám pomôcť. Odprac prosím všetky kamene z cesty. Ďakujeme. Ďakujeme. Počujem, že sa niečo blíži. Aha, lietadlo. Práve pristáva. Kto sa v ňom asi vezie? Panda, koala a opica. Idú na druhú stranu cez priechod prechodcov. Všetci traja nastúpili do autobusu. A ideme ďalej. Ide vláčik, autobus musí zastať, že? Rampa sa zdvihla a teraz môže ísť. Jú. Zastavil na zastávke, opica vystúpila a nastúpi do nášho modrého autíčka. Ahoj! Toto sú naše dopravné prostriedky, milé deti. Tu máme autíčka, vzadu je vláčik, žirafa sa plaví na lodičke, druhý vláčik nám akurát vychádza z tunela a ponad všetko letí helikoptéra s lietadlom. Ahoj, baby sun.